Dňa 1.1.2012 nadobudla účinnosť novela zákona o konkurze a reštrukturalizácii, ktorá nám výrazne uľahčí domáhať sa svojich práv a mnohí odborníci sa zhodujú, že vďaka tejto novele by sa mal v najbližšom období prečistiť trh od nepoctivých a nezodpovedných podnikateľov. Veriteľ môže iniciovať vyhlásenie konkurzu, ak je dlžník v omeškaní viac ako 30 dní s plnením aspoň 2 peňažných záväzkov viac ako jednému veriteľovi a bol jedným z týchto veriteľov písomne vyzvaný na zaplatenie. A tu už narážate na prvú prekážku. Ako môžete vedieť, komu váš dlžník ešte dlhuje? Vidíte azda do jeho účtovníctva? Cez túto prekážku vás hravo dokážeme preniesť my prostredníctvom nového systému na internete www.návrhnakonkurs.sk. Tento internetový portál sa môže stať aj vašim každodenným pomocníkom v podnikaní. A prečo sa registrovať práve na portáli www.návrhnakonkurs.sk? Existuje hneď niekoľko dôvodov, ako napríklad zverejnenie dlžníkov v sekcii Register dlžníkov. Ten plní dve funkcie. Zverejnením dlžníka umožníte ďalším veriteľom, aby aj oni mohli byť priradení k tomu istému dlžníkovi. Ak sa tak stane, automaticky vám bude do e-mailovej schránky zaslaná informácia o tejto skutočnosti a proces vymáhania dlhu sa tak môže začať. Po druhé, ak k priradeniu ďalšieho veriteľa nedošlo, systém môžete nadstaviť tak, že bude automaticky dlžníkovi odoslaný e-mail s zoznamom o tom, že bol zaradený do registra dlžníkov na portáli návrhnakonkurs.sk. A po tretie, jednotlivé pohľadávky, ktoré budete do systému zadávať, je možné automaticky zaradiť do burzy pohľadávok. Nikdy neviete, koho vaša ponuka zaujme a tak získate rýchlejší kapitál pre ďalší rozvoj vašej firmy.